Drahí Slováci, dnes sa podarila historická udalosť a to po 70 rokoch, kedy Slovensko produkovalo hliník a kvôli predošlej vláde došlo k odstaveniu najväčšej hliníkárne na Slovensku a jednej z najväčších v Európe. A 2 roky de facto táto fabrika bola odstavená. Našli sme zhodu na podmienkach, pri akých táto fabrika znova začne vyrábať. Každému je jasné, že v okolí Žiaru nad Hronom nič iné nevznikne. Hliníkáreň je tam desiatky rokov, je plne modernizovaná a žiaľ, predošlá vláda sa zaslúžila o jej odstavenie. Vyplo sa 140 pecí a každý, kto tomu rozumie, tak vie, že 140 pecí znovu spustiť je výdavok viac ako 300 miliónov eur. Týmto nielenže poškodili Slovensko, ale ešte de facto znemožnili znovu spustenie tejto výroby. Ako minister som dostal za úlohu nájsť podmienky, za akých sa znovu bude môcť táto fabrika spustiť. Ešte pred voľbami som chodieval do Žiaru nad Hronom a snažil som sa tam burcovať ľudí, aby sme vtedy vyzvali vládu Eduarda Hegera, ktorá mala plné reči o pomoci Ukrajine, ale zabudla na pomoc pre vlastné regióny na Slovensku, aby sa postavila za túto fabriku. 60% vlastník takmer sú norská spoločnosť, 40% je slovenský vlastník Penta, ktorú teda predošlá vláda nemala rada. Výsledok: na Slovensku zanikla výroba hliníka a dnes sme museli nájsť podmienky preto, aby sme nemuseli hľadať iné fabriky, pretože do hliníkárne nedostanete žiadnu produkciu na prebalovanie, povedzme, kurčiat, ale musíte tam robiť nič iné, iba hliník. V prípade, že táto výroba by sa nespustila, tak samozrejme, že do tej lokality by nič iné neprišlo. Slovensko v minulosti dodávalo 1/5 hliníka pre Európu. V súčasnosti dovážame hliník, ktorý je vyrábaný 4-násobne špinavším spôsobom z Ázie. Myslím si, že ak má európsky priemysel mať budúcnosť, tak musí mať vlastný európsky hliník, vlastnú európsku oceľ. A preto riešenie, ktoré som našiel a predostrel, na ktorom sme sa dohodli, pretože Ministerstvo životného prostredia je správcom v podstate všetkých tých fondov, ktoré sú určené na pomoc aj priemyslu, tak toto riešenie si myslím, že je niečo, čo pre všetkých je obrovským prínosom. Občania dostanú opäť prácu, Slovensko dostane fabriku, daňoví poplatníci nezaplatia ani cent a prišli sme so schémou, ktorá je absolútne totožná s tým, čo funguje v Nemecku. O čo ide? Na Slovensku máme tzv. Environmentálny fond. Do environmentálneho fondu platia príspevky najväčší znečisťovatelia, to znamená tí, ktorí si musia kupovať emisné povolenky. Emisná povolenka nie je nič iné ako obyčajná zelená daň. Vymysleli ju v minulosti, v súčasnosti v roku 2026 podľa odhadov vtedajších Európskej komisie a expertov mala byť cena jednej emisnej povolenky niekde na úrovni 25 eur. Realita je taká, že koncom roka 2025 tieto emisné povolenky stáli takmer 90 eur. Toto je len dôkaz toho, že keď niečo Brusel vymyslí, s veľkou pravdepodobnosťou to nefunguje, ani sa nenaplní to, čo sľubujú. Táto emisná daň však spôsobovala to, že do environmentálneho fondu fabriky každý jeden rok v podstate zaplatili okolo 250 až 300 miliónov eur. Vo svete, napríklad v Nemecku, 35% týchto finančných prostriedkov je naspäť posielaných práve týmto fabrikám, ktoré sa z tých peňazí financujú najmä modernizáciu ich výroby. No a viete, ako na Slovensku to fungovalo? Za vlády opozície, najmä keď tam bol súčasť aj taká strana ako SAS, ktorá sa tvári, že na strane podnikateľských subjektov, tak platili naspäť slovenskému priemyslu z Envirofondu približne 10 miliónov, 6 miliónov, alebo v roku 2022 dokonca nulu. Keď som sa stal ministrom životného prostredia, tak sme rozhodli, že v roku 2024 bude napríklad vyplatených takmer 58 miliónov, v roku 2025 toto číslo išlo nižšie na takmer 35 miliónov a to len z jedného dôvodu, že sme vedeli, že bude menej fabrík žiadať túto kompenzáciu a tým pádom na zostávajúce firmy zostane paradoxne viac peňazí, ako keby ten celkový kompenzačný odvod bol vo výške pôvodnej, teda 55 miliónov. To znamená, že z nuly, kedy vládla SAS spolu s Budajom, sme sa dostali na 58 miliónov.
Len v súčasnosti sme sa rozhodli, že budeme sa snažiť zaviesť tú istú kompenzačnú schému pre fabriky, ako je platná v Nemecku. Nemecko je najviac industrializovaný štát spolu so Slovenskou, Českou republikou a potrebujeme mať rovnakú kompenzačnú schému, ako majú fabriky v Nemecku. V opačnom prípade všetci investori by investovali a spúšťali znovu výrobu tam a nie na Slovensku. Takže poprvé, finančné prostriedky nejdú pre Slovalko vôbec ako dar. Nie je to žiadna dotácia, nie je to absolútne žiadna láskavosť, ale je to kompenzácia za to, že budú vyrábať. Keď budú vyrábať, tak podľa pravidiel Európskej únie majú nárok na kompenzácie. To, že Slovenská republika do dnešného dňa tie kompenzácie nemala na úrovni Nemecka, je jednou z vecí, ktoré absolútne znevýhodňovali podnikateľské subjekty na Slovensku. Tým, že sa dostaneme na 35% hodnotu, tak ako je v Nemecku, tak celková miera tých kompenzácií sa bude nachádzať pre celý priemysel niekde na úrovni 75 miliónov eur. To znamená, z tých 300 miliónov, ktoré sa ročne vyzbierajú, 75 miliónov pôjde naspäť do priemyslu. Nikdy tieto peniaze by nevedeli byť použité pre iné podnikateľské subjekty, pre žiadnych živnostníkov a podobne, pretože pravidlá jasne hovoria, že hlavným benefiterom kompenzácií môžu byť iba fabriky, veľkí znečisťovatelia, ktorí obchodujú na ETS systéme. Takto Slovenská republika dokáže v podstate spôsobiť to, že Slovalko bude patriť medzi tie fabriky, ktoré budú môcť vzhľadom na to, že patria medzi hlavných spotrebiteľov elektrickej energie. Za predpokladu plnej výroby majú 2 teravaty spotreby elektriny, čo je takmer pätina spotreby na Slovensku. Budú mať nárok na takú alikvotnú časť, že budú vedieť kompenzovať znovu spustenie výroby, to znamená aj tie výdavky ohľadom 350 miliónov za PC, ktoré museli odstaviť. Druhý veľmi dôležitý aspekt, ktorý sa nám podaril vyrokovať, je, že zmluva o dodávkach elektrickej energie medzi aj subjektom vodohospodárska výstavba, ktorý je výrobcom elektrickej energie napríklad v Gabčíkove, táto cena bude stanovená na základe dlhodobého kontraktu v čase a za cenu, ktorá je na burze. To znamená, nikto nebude dávať žiadnu subvenciu spoločnosti Slovalko, pretože subvencia by ani nebola dovolená. Bude to riadny 10-ročný kontrakt, ktorý bude mať cenu, ktorá je fixovaná burzou a každý veľký štátny podnik, vrátane vodohospodárskej výstavby, obchoduje s elektrickou energiou tak, že určitú časť má na základe dlhodobého kontraktu a niektoré predaje robí na základe denných výkyvov ceny. Nuž a tretia vec, samozrejme, že ak dáme vyššie percentá podpory z environmentálneho fondu pre priemysel, pričom ešte raz hovorím, tie peniaze nepochádzajú z rozpočtu, nepochádzajú vôbec od daňových poplatníkov, nepochádzajú ani od odvodov nejakých firiem, ale pochádzajú len od poplatkov, ktoré tam posielajú najväčší znečisťovatelia obchodujúci z ETS, tak keď dáme každý jeden rok na týchto kompenzáciách, tak ako v Nemecku, 35%, tak následne sa stane to, že na iné účely bude menej zdanlivo peňazí. A tie iné účely sú najmä to, že dostávali mesta a obce peniaze na zateplovania, že sa v minulosti, vzhľadom na to, že pán Budaj urobil tak kvalitnú zonáciu 3 národných parkov, že národné parky padli do straty 30 miliónov eur, tak z environmentálneho fondu sa aj, keď to tak poviem, financujú národné parky. A tretia vec, samozrejme, že sa budujú aj vodovody a kanalizácie, čo je priorita, ktorá naďalej zostáva. Vzhľadom na to, že zvýšime dotácie pre priemysel, budeme nahradzovať, keď to tak poviem, finančné prostriedky, ktoré mali byť určené na zateplovanie verejných budov z iného fondu. A opäť ten fond nie je napojený na štátny rozpočet, volá sa to modernizačný fond. A v tomto fonde sme tento týždeň vyčlenili viac ako 250 miliónov eur, ktoré budú určené pre mestá a obce. Znamená to, že kým teraz dostávali ročne okolo 35 miliónov, teraz dostanú 250 miliónov na svoje zateplovania. Budú v podstate všetky projekty brané ako jeden, v tom zmysle, že už sa nebude rozdielovať, že či zateplovanie je do výšky 500 000 alebo nad 500 000 eur. Týmto sa modernizačný fond otvára tak, že mestá a obce
dostanú ešte viac peňazí ako podľa terajšej schémy. To znamená opäť pre mesta a obce je to obrovská výhoda a tak si myslím, že máme predstavený spôsob, ako priemysel zažije najväčšie kompenzácie, ktoré doposiaľ mal a mesta a obce získajú najväčšie prostriedky pre účely zateplovania mestských budov, kultúrnych rôznych pamiatok, ihrísk, športovísk alebo základných alebo materských škôl. Tento týždeň sme rovnako mali veľmi milú povinnosť a to je vyhodnotiť výzvu, ktorá žiaľ trvala na môj vkus príliš dlho, a to len preto, že bola veľmi otvorená celej verejnej správe a štátnym subjektom, a to v podstate projekt zateplovania budov. Rozhodli sme sa, že všetky projekty, ktoré boli vyhodnotené, zoradené, ktoré úspešne splnili podmienky, ale ktorých v hodnote bolo viac ako, myslím, 800 miliónov eur, sme zoradili podľa energetickej úspory. To znamená, všetky projekty, ktoré mali najvyššiu mieru energetickej úspory, boli dané na prvé miesta a následne, keďže sme mali 140 miliónov eur, ktoré boli k dispozícii, tak sme uspokojili v podstate všetky projekty od 85% miere úspory až hore do čísla 100%. Týmto môžem povedať, že viac ako 140 projektov miest a obcí, ktoré budeme onedlho ohlasovať a podpisovať v podstate zmluvy, tak získa naozaj opäť príležitosť, ako znížiť svoje výdavky na elektrickú energiu. Zateplíme množstvo kultúrnych domov, opravíme množstvo škôl, škôlok. Samozrejme sú tam aj nejaké ihriska, je tam zimný štadión. Takže sú to naozaj veci, ktoré ľudia budú môcť opäť vidieť na vlastné oči, ako veľmi rýchlo sa zušľachtujú ich mesta a obce. Som veľmi rád, že odkedy som ministrom životného prostredia, dokázali sme už viac ako v 2200 obciach niečo postaviť, urobiť, zmeniť. No a na záver mi dovolte ukázať naozaj úžasný bombastický nadpis denníka SME. Je to vyslovene na pobavenie, aby ste porozumeli, ako sa vytvárajú škandály. Takže názov článku z 24. februára znel: Miliardový škandál v MOL. Vyšetrujú podozrivé obchodovanie s akciami po utajenom odstavení ropovodu Družba. Keď si prečítate takýto nadpis, tak samozrejme, čo mi to hneď evokovalo, že jak sa dá 1 miliarda eur ukradnúť niekde v mole alebo čokoľvek urobiť. Potom som ale pri prečítaní článku zistil, že oni hovoria o maďarských forintoch. Takže keď sa bavíme o miliardovom škandále v mole a predelíte maďarský forint eurom, tak zistíte, že sa bavíme asi o menej ako 3 miliónach eur. Takže takto, keď treba zaujať, to len na pobavenie, aby ste vždy, keď čítate opozičné médiá, naozaj mali najvyššiu mieru vlastného vnímania a sebakritiky, pretože oni už zo zúfalstva po znižujúcej sa klikanosti naozaj nevedia, s čím by prišli. Takže trvám na tom, čo sme povedali aj my ako vláda Slovenskej republiky. To, čo sa deje v prípade ropy a plynu, je len dôkazom toho, že súčasné vedenie Ukrajiny používa túto otázku na vydieranie našich dvoch štátov. Používajú ju pred voľbami v Maďarsku a myslím si, že to je len dôkaz toho, že Ukrajina pod súčasným vedením, ktorá ani nevie plniť záväzky z asociačnej dohody, nepatrí do Európskej únie. A takéto kroky len potvrdzujú, že treba byť veľmi voči nim obozretný.